Túžim sa ukryť v Tvojom najmilosrdnejšom srdci, ako kvapka rosy v kalichu. Zatvor ma v tomto kalichu pred chladom tohto sveta. Nikto nepochopí moje šťastie, z ktorého sa raduje moje srdce, keď je v skrytosti, o samote, len s Bohom. Dnes som počula v duši hlas. Ó, keby hriešnici poznali moje milosrdenstvo, nehynulo by ich tak veľa. Hovor hriešným dušiam, aby sa nebáli priblížiť sa ku mne. Hovor o mojom veľkom milosrdenstve. Strata každej duše ma ponára do smrteľného smútku. Vždy ma potešíš, keď sa modlíš za hriešnikov. Modlitba za obrátenie hriešnych duší je mi najmilšia. Vedz, dcéra moja, že táto modlitba je vždy vyslyšaná. Mária, modlíme sa s Tebou a Tvojim prostredníctvom, aby sme získali milosť Božieho milosrdenstva pre obrátenie všetkých Tvojich roztratených detí. Nebeská Matka, ved nás prosím za ruku po ceste k otvoreným dverám Ježišovho najsvätejšieho srdca. Daj, aby sa celé ľudstvo mohlo vrátiť do náručia svojho Otca a spoznať nové časy plného spoločenstva lásky a života so svojím Bohom a Pánom. Ježišu, ďakujeme Ti za nekonečnú lásku, ktorou miluješ každého z nás. Odovzdávame sa Ti, Kráľ milosrdenstva, aby Tvoja láska riadila všetko. V tejto modlitbe túžime utešiť Tvoje srdce, ktoré je tak zarmútené nad hriechmi a zradami úbohých hriešnikov. Dovoľ, aby spoznali Tvoje milosrdenstvo a navrátili sa, obmytí Tvojou krvou, do spoločenstva tých, ktorí ťa milujú. Obím ich najtesnejším putom priateľstva s Tebou a daj, nech je v ich dušiach obnovené vďaka pôsobeniu Tvojho milosrdenstva. Svätá Faustína, oroduj za nás spolu s celým nebom, aj s dušami v očistci, nech všetci objavíme šťastie z dôverného spoločenstva s Bohom.